Ja napríklad neberiem spolupráce pod 500 eur. A je mi to jedno, či chce niekto iba jeden post alebo niečo. Viem na vlastných nohách stáť a nič nemám dávno sľúbené. Ahojte, pozdravujeme vás z tejto série videí Digitálna inšpirácia, kde si pravidelne voláme každé 2 týždne nejakých hostí, s ktorými rozberáme rôzne témy o marketingu, psychológia marketingu, tipy a podobné veci. Sú určené hlavne pre malých a stredných podnikateľov alebo pre každého, kto chce rozbehnúť nejaký produkt alebo firmu. Dneska tu vítame na úvod Miša Ferenca, veľkú ikonu. Čauko. Čo sa dozvedia v tomto našom videopodcaste? Prečo som Sovi založil Instagram? Napríklad, aj to bude jedna z tém. Budeme rozoberať hlavne sociálne siete a ďalšie témy, tam Mišo je celkom aktívny, takže prejdeme možno k takým veciam, aby sme ťa trošku predstavili ľuďom, čomu sa primárne venuješ a čo ťa živí. Car rental, marketing, vyvíjanie obchodných systémov a asi všetko z toho gro. Také primárne, že čo je tvoj najväčší zdroj zárobku z tých vecí? Všetky sú narovnako. Každé po tých 30 000 mesačne, ako si... 30 plus, no. 30 plus. Vzniklo. Ty máš na Instagrame koľko teraz aktuálne followerov? Myslím, že 35 700. Je to všetko proste organicky získaných ľudí? Určite, určite. Ľudí. Ako dlho ti to trvalo vybudovať takýto... Ale v 2018 som začal točiť videá na YouTube a vtedy to nejak tak vyskočilo. Nemyslím z Rebny a Ferlajs, ale moje videá, vlogy, ktoré som točil o autách a tak. Vtedy to za rok vyskočilo 24 000. Máš aktívny aj YouTube? Nie, aktuálne nie. Aha. Čo by si v živote nezobral ako spoluprácu? Ktorý produkt? Nemal by som problém odpromovať aj šampón, keby to malo hlavu a petu, ale nešiel by som do súťaže, že followuj a vyhraj. Aký obsah, ktorý tvoríš, tak si tvoríš úplne že sám? Či máš niekoho, kto to... Sám. Úplne všetko sám. A toto je možno zaujímavé, lebo to sa málo preberá, že... Používaš počítač alebo len telefón? Iba telefón. Aké apky používaš na úpravu videí a na úpravu fotiek? Lightroom si platím. Na videá tam mám InShoot. Ale moc to nepoužívam. Okay. A ešte, ako sa to volá? LD. LD to aj nepoznám. To je Lens Distortion, sa mi zdá. To je iné ako LSD, hej? To je... Je to veľmi podobné, takisto vidíš svetla. OK, a ešte doplním, že aplikácia Mojo, to mi poradila Paťašová, je dobrá na strih videí a storičiek. Neviem, či to poznáš, no a... Storky si ja videa moc nedávam na Instagram, lebo pre mňa majú nízke dosahy. A pre mňa je fotka viac na tom Instagrame ako video. Fotka má vyšší dosah ako video. Koľko ľudí priemerne vidí tvoju storku? Dosah na storkách má medzi 13 až 15 tisíc. Kde podľa teba robia firmy a značky, ktoré prichádzajú do online-u, najväčšie chyby? Zadávajú reklamu zlým osobám. Čiže dávajú vyotovať reklamu zlým ľuďom, alebo ako médium? Je strašne veľa firm, ktoré riešia tento problém, ale typnem si, že 70% nevie, čo robí poriadne. Takisto spolupracujeme ja s nejakými ľuďmi, a oni riešia reklamu tým firmám a pritom, keď sa s nimi bavím, tak mám pocit, že ten človek to nemá čo robiť. Aha. Keď ťa oslovujú firmy, tak akým spôsobom je také podľa teba, že keď napríklad nejaká firma chce osloviť influencera, čo najlepšie je mu ponúknuť? Hej? Alebo aké dáta by ideálne, mali vyžadovať? Ideálne, keď tá firma ponúka produkt človeku, ktorý je s tým produktom reálne môže byť nejako spojený. Hej? Napríklad, keď mne ponúknú autodiely, tak je to fajn, ako keď mi niekto ponúkne šampón. Áno, OK. Čiže prvá vec je si nájsť influencera, ktorý dokáže s tým produktom fungovať, dokáže v bežnom živote použiť. A čo si sa ešte pýtal? Že aké dáta by o teba vyžadujú? Ja určite dosahy na postoch, na storkách, impresie, lebo impresie sa nedajú kúpiť. Áno. A je nejaká taká, že štatistika vedená, že ak má toľko followerov, tak toľko by mu mal platiť napríklad? Že, určite. Hej? Takže napríklad, ak máš 30 tisíc, tak je normálne stanovená hranica, že koľko? Sú na to tabulky. Sú na to tabulky, hej. Môžeš povedať tú hranicu, že koľko by to malo byť napríklad od úrovni od 30 tisíc do... Ono sa to tam dáva, že koľko sa dáva za post, koľko sa dáva za storku, potom za koľko postov a storiek mesačná ona. Toto keď riešim, tak riešim s Matejom Zrebným a on mi to naceňuje na základe mojich výsledkov, aké mám ja. Čiže je možno, že tie posty, niektoré sa pohybujú na Slovensku od
3000, 5000, môže byť aj tak, či to už je presné? No, môže byť kľudne. Môže byť. Mm-hmm. Ja napríklad neberiem spolupráce pod 500 eur. A je mi to jedno, či chce niekto iba jeden post alebo niečo. Mm-hmm. Čiže každá spolupráca, lebo vlastne ti aj berie nejaký taký tvoj clear, hej? Že Ja nemôžem proste, mne denne napíšu 2-3 firmy o nejakú spoluprácu, ale vrajím 95, možno 98% filtrujem. A... Čiže 2-3 firmy ti denne píšu. No, niekedy... Na čo si sa najviac zasmial, keď ti prišla ponuka? No akože šampóny, to je bežné. Ale prečo práve teba? Asi aby mi vlasy začali raz, ja dúfajú, že mi to pomôže. OK, a ďalšiu otázku. Prejdeme trošku aj k aktuálnej situácii. Takto sa spýtam najskôr, je podľa teba Instagram, že na vrchole, alebo pôjde ešte a dokáže ísť stále vyššie? Alebo je tam čím ďalej tým menší záujem, menej interakcií? No hlavne dosahy na Instagrame padajú ako keby, že už to nie je ako kedysi. Pre príklad, keď som mal 15 000 followerov a dal som nejakú dobrú fotku, tak som dokázal mať organický dosah až, ja neviem, 70, 80, 100 tisíc. A teraz, keď mám 35 700, tak som rád, keď sa dostavím na hranicu 30 tisíc. Že je to fakt ako, je cítiť, ako ten Instagram znižuje schválne dosahy, aby ten klient bol nútený si platiť. A sponzorovať svoje príspevky. Aký obsah podľa teba bude fungovať v najbližšej dobe? Alebo čo bude, aký obsah bude rozhodovať, aby tá značka mala vplyv? Bábe, ktorá robí make-upy a takéto srandy, nebude fungovať môj obsah a opačne, vieš. Čiže napríklad u mňa na Instagrame vždy fungovalo pekné baby, pekné auta a pekná destinácia. Áno. Ideál, keď je to spojené dokopy, že všetky tri veci naraz. Dneska mi to môže fungovať, ja neviem, o rok to tak nemusí byť. Je to ťažko povedať. Ale sú to tri veci, ktoré fungujú už roky. Takže čakám, že to bude fungovať aj ďalej. A ešte také témy, čo fungujú, sú asi zvieratka. Ty si psíkovi založil Instagram. To si povedal, že mi povieš, že prečo si ho založil. Tak povieš, že prečo si psíkovi tvojmu založil Instagram. Vieš čo, nedávno som bol v Brne a ľudia, čo ma tam spoznávali, tak nekričali na mňa ako kedysi, že hej, boss, a to je dom boss bossov a tak, ale ako sa má Lilinka. Lilinka je jeho psík. No, to je moja čivava. Aj babi normálne, ty si ten, čo má tú čivavu. Takže ty to máš ako konverziu. Akože... Úplne tí ľudia sa chytajú už nie na mňa, ale na môjho psa a presne v ten deň môj pes mal rok, tak som povedal, že OK, tak ako darček dostane odo mňa Instagram a vlastne ona sa bude fotiť iba so celebritami, zbrane, luxus a podobné veci. Storky si robí sama? Sama, určite. Okay. A Instagram si sama založila nakoniec. Dá si je to. Je nejaká taká podľa teba aj že odporúčaná frekvencia postov a story, ktoré by si mal dávať? Určite. Ideálne je, keď dávaš aspoň jeden post za deň. Aby tie algoritmy fungovali normálne. Tu môžem spomenúť Lucku Javorčekovú, že ona to robí, že fakt, že aktívne, pravidelne, denne a ty možno sa aj stala, že takou najsledovanejšou Instagram osobou v rámci Slovenska. Tak ona má celkovo zaujímavý profil. No aj to, čo si presnívala, travel, pekné dievčatá a ešte keď požičia, že je auto, tak ešte auto. No, takže ona je úplne, ona má za mňa najkrajší Instagram na Slovensku, aj najkvalitnejší. A čo sa týka postu aj destinácií, absolútne všetkého. Ty sa s ňou poznáš aj osobne, nie? No, keď sa s ňou bavíš, tak jej chodíš rovnako veľa spoluprác, ktoré proste, že musí asi filtrovať. Čak. Určite, určite. Čo je podľa... Počkaj, to som chcel povedať, že čo sa týka storiek tej frekvencii, tak je fajn, keď človek nedáte storky hneď ráno 6 naraz, ale počas celého dňa, alebo potom sa zobrazuje zase na začiatku a má vyššie dosahy a impresie. Ja, že keď dávaš pravidelne, nie na storky, ale pre nás. Keď dávaš napríklad každé 2 hodiny jednu storku, tak pravidelne sa objavuješ tým novým a novým ľuďom. A že si tá zapamätateľná digitálna stopa je v podstate. Presne vyššia. Tak. Aha. TikTok. Čo si o tom myslíš a kam to pôjde? No TikTok je zaujímavá téma, lebo keď prišiel, tak to bol obrovský boom, obrovské dosahy, všetko fungovalo a nejak je to tak nastavené, že tým novým robí extrémne dosahy, aby ich to chytilo. Aha. A postupne tie dosahy znižuje. Do toho sa tam pridal nejakým spôsobom Instagram. Aha. Obvinili, že to je nejaká čínska špionážna aplikácia. Aha, neviem, čo. Znižili im hodnotu, potom, a neviem, či to už odkúpili, či nie, ten neviem, Instagram. Ale viem, že to chce Trump zakázať v Amerike, nie? Hej, takže znižujú schválne tú hodnotu toho TikToku a vlastne s čím TikTok prišiel, už to má Instagram v podstate. Áno, to robili release. Veľmi dobrý krok, oni sa vždy chytia na to. A to isté Snapchat storky. Ale... Hej, nepredáte, OK, my si to spravíme, je to vybavené. Takže neviem, ako pôjde ten TikTok, zo začiatku som mal veľké oči, ale tak ten Instagram má silu proste. Ako poznáš dobrého influencera a zlého influencera? Vieš to už podľa jeho timeliny, na stienky zistí, že o čo sa jedná, alebo... No jasné. Hej. Keď je dobrý, tak ho poznám aj osobne. Okay. Takže ty si taký akože medzník, že vieš dohodiť dobrých ľudí. Je? A kedy by si značka mala inak vybrať prácu s influencerom? Kedy to je pre ňu prínosné a kedy to je zbytočné?
tak ten influencer dokáže budovať aj povedomie tej značky, nielen ako samotný predaj, mm-hmm. zvýšiť alebo niečo. Takže podľa mňa každá značka by mala mať nejaký svoj Instagram a z času na čas sa trošku aj tak medzi tých ľudí dostať, lebo tvoriť content pre firmu je dosť ťažké, aby zaujala proste ľudí, lebo nikoho nezaujíma, že ty robíš s financiami, no kto to bude sledovať? Nikto. Ty vyrábaš pašteky, na čo budem celý život sa pozrieť na pašteky. Že ťažký produkt je lepšie dostať cez nejaký... Určite. Tam robí inak veľa chyb aj reklamná agentúra niekedy, že donúti obsah, ktorý on vie, že tam fungovať nebudú a dotlačuje, aby to vyhotovil. No jasne. Teraz sa nám to stalo s jedným človekom, čo povedal, že agentúra navrhla obsah a hovorila, že nebe fungovanie to nefungovalo a zničil aj svoje meno a to je asi aj riziko tých ľudí, že no, keď sa spojí s niečím. Jasné, ono to treba robiť tak s rozumom a hlavne nenasilne. Pamätáš si nejakú jednu takú, že fakt, že zlú spoluprácu v rámci sveta, Slovenska, Česka, čo fakt, že ľudia odsúdili? Nejaký produkt, človek? No, Britney Spears. Čo dala? Ona bola, myslím, ambasádorkou Pepsi a chytili ju z Coca-Cola. A to mal aj Jagr, sa odfotil z iPhoneov? A používa inú značku mobilného telefónu. Môže byť, ale tá Britney Spears tam dostala vtedy riadne pokuty, hneď ju vyhodili a... A to aj chára, keď pil na striedačke, nie? Keď hrali NHL, keď bol... To neviem, to neviem. Uh-huh. Ale viem, že Britney Spears bol pre mňa taký najväčší fuck-up. Uh-huh. Povedz takých 5 podľa teba najlepších influencerov na Slovensku, ktorí sú za teba. Nemusíš teraz na čísla, ale na to, uh-huh. že dal by si si ty s nimi spoluprácu, keby si mal nejaký produkt. Pre mňa veľmi kvalitný content robí Draho. Uh-huh. On je automotív hlavne, ale robí aj technológie, aj kadečo iné. Áno. Lucia Javorčeková je pre mňa ako number one. Taký freestyle, freelance, alebo neviem, jak to má nazvať, čo vlastne robí ona. Áno, áno. Aj fashion, aj všetko. Ona je taká všeobecná. Uh-huh. No, ona... Simon Snopek robí... Simon Snopek robí, ale tiež dobre. No, on robí pekný content. A koľko deň stráviš na telefóne? Môžem sa pozrieť, keď chceš. Pozri. Priemerne, že koľko taký človek, ktorý tam tvorí obsah a je to jeho biznis. Bude to veľa, ale... Týždenne, 8 hodín za deň. 8 hodín za deň, priateľa, takže... 8 hodín, a to kameru do vidno? Vidno? Takže 8 hodín, priateľa, Mišo Ferenc denne strávi. Takže ak 8 hodín si na mobile, 8 hodín spíš, ostáva ti 8 hodín, vtedy... Ješ. Alebo sa stará o rieniku. Vieš čo, 8 hodín nespím. Viac ako 6 hodín nespím nikdy. Fakt? Mm-hmm. O ktorej chodíš spať? Okolo polnoci a o 6 vstávam. Aha. OK, Mišo, takže ideme na to. Vyber si, že či chceš hrdinu alebo fantáziu. Fantáziu. Dobre, takže ty máš fantáziu, ja budem mať hrdinou. A v podstate to funguje takto, že hodíme si kocky a potom si ich zoradíš podľa nejakých obrázkov. A poviem príbeh. A povieš príbeh. Príklad poviem ti svoj, hej. Keď sme vyrastali na malom ostrove, bola tam jedna značka, ktorá bola ako stopka. Všade jali vlajky a tak som si zobral koňa, aby som sa mohol dostať k svojmu autu, ktorým som sa potreboval dostať zase na autobus. Najhoršie bolo, že tých dopravných prostriedkov bolo strašne veľa, lebo nakoniec sa k tomu ešte pridalo kanoe. A boli tam také palisady a vodopady, že keď to rozhodca videl, ktorý pískal kanoistiku, tak ma vyhodil z celej súťaže. Dobre. OK? Takže ideš teraz ty. Takže digital story príbeh o Mišiach, o jeho živote. Dobre. Vložíme ti kocky, otočíme ich podľa toho, ako majú byť a ideš proste improvizovať. Takto si to zoradil, hej? Áno. Minútka. Dobre, takže keď ma bohovia zoslali na zem, poslali ma veľkou loďou, aby som sa dostal na polia, kde boli zaujímavé znaky, aby som ich vylúštil. Lenže sa mi zatočila hlava z tých mačiek, čo tam boli, tak som musel napísať dopis perom na papier, ktorý bol vyrobený zo stromov ihličnatých. A v tom prišiel môj otec s veľkým trojzubcom. Poslal ma domov a povedal mi, aby som prestal piť. Dobre, Mišo. Takže toto bol, priatelia, príbeh od Miša Ferenca. Mišo, my ti ďakujeme. Posledný odkaz ľuďom, ktorý chceš dať v 10 sekundách. Sledujte ma, to je všetko. Sledujte ma. Ďakujeme, Digital Story. Čaute, vidíme sa pri ďalšom a to bude zaujímavé, budeme preberať psychológiu reklamy. Majte sa pekne. Majte sa.